Ahojte pri mojom dnešnom videu a v tomto videu vám chcem vlastne ukázať na mobile, ako si píšem s ľuďmi, ktorých nepoznám. Tak ideme na to. Omegle. Tak sme pripravení. Tak 3, 2, 1. Tak napíšeme mu, či je chalan alebo baba. Počkáme, čo píše, samozrejme. Vlastne toto bude možno prvý diel Omegle. Ak chcete ďalšie videá, ako si píšem na Omegle, tak určite mi píšte do komentárov. A ak si vymýšľajte mená, si vymýšľajte ak máte Facebook, Snapchat, Instagram a ja neviem čo ďalšie, tak určite nedávajte pravý, lebo vás mohli hacknúť, nájsť si, mohli by to nejaké vydierači, úchyly a tak. Človek stýpnem 15 a napíšem, aj keď pravdu ja mám iný vek, preto vymýšľam si radšej. No, strnavý dajme. Ja som není strnavý, ale som taká dedinka pri Malžeci, ale píšem strnavý ty. Milo som si jedný písal, takže kde bývaš? Je taká, že náduži v Prievidzi, ale je taká, že aj tá žena, aké ulice, že neviem, to je taká ulica pri bytovke, ale neviem presne. TN, okolie. Aha. Meno si vymyslíme. Dajme tomu. Že ležím a tak trochu je to super. Tak a ja by som tak ja chcem natočiť všetko, čo si s ním budem písať, ale určite nie celé. O chvíľku vám to tu už vypnem. A ja tiež si neskončím a dám to na YouTube a pôjdem spať. Tak. Tak, čaute a majte sa fantasticky.